V poslednej dobe toho čoraz viac počúvame o tom, že je v Európe zlá demografia, a teda, že pribúda čoraz viac ľudí v dôchodkovom veku a rodí sa menej detí, čo bude mať za následok to, že pracujúci nedokážu uživiť z daní a odvodov všetkých dôchodcov v takej miere ako doteraz. Preto keď vidíme, že aké náročné to majú súčasní dôchodcovia, aby vyžili zo svojho dôchodku, tak je dosť možné, že súčasní 40-tníci a 50-tníci budú za 20 rokov spomínať, že ako sa ich rodičia mali na dôchodku ešte dobre. Nemyslím si však, že dôchodok nebudeme mať žiadny, ale som presvedčený o tom, že na dôchodok budeme chodiť čoraz neskôr a výška dôchodku bude čoraz nižšia v pomere k platom. Jediné, čo nám teda ostáva, je zobrať si zodpovednosť sami za seba a nespoliehať sa, že sa situácia nech zázračne vyrieši a všetci sa budeme mať na dôchodku dobre, pretože sa to s vysokou pravdepodobnosťou nestane. Preto vám v dnešnom videu poviem, že ako som sa dokázal zabezpečiť na dôchodok, aj napriek tomu, že mám len 24 rokov, avšak predtým, ako vám to poviem, budem naozaj rád, keď mi dáte like na toto video, veľmi mi tým pomôžete k tomu, aby sa toto video dostalo k viacerým ľuďom, a tým pádom môžete pomôcť viacerým ľuďom zlepšiť ich finančnú situáciu. Čiže ako sa mne, 24-ročnému chalanovi, podarilo zabezpečiť na dôchodok tak, že sa nebude musieť spoliehať na žiaden štátny dôchodok? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Investovaním a zloženým úročením. Keď si jednoducho vypočítam, že akú hodnotu by malo moje súčasné portfólio za 40 rokov, teda v čase, keď budem mať 64 rokov, ak by som počítal s priemerným 10% ročným výnosom, čo dosahujú dlhodobo akciové trhy, a neinvestoval by som ďalej už ani cent, a len by som nechal svoje portfólio rásť na hodnote, tak v takomto prípade by moje súčasné portfólio, ktoré má momentálne hodnotu zhruba 20 000 eur, malo za 40 rokov hodnotu takmer 905 000 eur. Ak ste videli moje dávnejšie video, kde som hovoril o tom, že akú sumu potrebujeme na to, aby sme už nemuseli nikdy pracovať, tak určite viete, že podľa štúdií si vieme vyberať z nášho portfólia sumu rovnajúcej sa 4% ročne. Keď si vypočítame, že koľko sú 4% zo sumy 905 000 eur, tak zistíme, že by som si mohol vyberať bezpečne každý rok vyše 36 000 eur a nie je už nič ľahšie, ako túto sumu videli 12 mesiacmi a dozvieme sa, že mesačne budem môcť počítať so sumou niečo vyše 3 000 eur. Viem presne, čo vám teraz napadlo, že za 40 rokov bude mať 3000 eur oveľa nižšiu hodnotu ako v súčasnosti. A áno, máte pravdu, pretože priemerná inflácia je dlhodobo okolo 2% ročne, a teda keď si dosadíme túto hodnotu do nášho výpočtu, a teda tých 3000 eur znižíme 40 krát o 2%, tak sa vo finále dostávame k tomu, že v prepočte na dnešné peniaze bude mať dôchodok z môjho portfólia vo výške 1344 eur, a nebudem sa musieť spoliehať na pár stoviek eur od štátu. Samozrejme, nie je to taká suma, aby som mohol stráviť celý svoj dôchodok na luxusných dovolenkách, ale skúste sa spýtať súčasných dôchodcov, že či by im stačilo k ich štátnemu dôchodku ešte 1300 eur navyše, a myslím si, že by sa úplne nesťažovali. Čo je dôležité ešte poznamenať je to, že aj napriek tomu, že ma moje portfólio bude živiť a že si z neho budem vyberať peniaze, tak mi s veľkou pravdepodobnosťou bude aj tak rásť na hodnote, pretože zoberte si, že portfólio mi bude stále rásť 8 až 10% ročne a ja si budem vyberať len 4%. Čiže je veľmi reálne, že hodnota môjho portfólia mi bude stále rásť aj napriek mojim výberom a jedného dňa ho budú môcť dediť moje deti, čiže zabezpečím aj ďalšiu generáciu. Investovanie do akcií je teda skvelá cesta, ako sa môžete zabezpečiť na dôchodok a nemusíte sa spoliehať na štát alebo na nikoho iného. Jediné, na koho sa musíte spoliehať, ste vy sami, a teda, že začnete investovať a budete investovať dlhodobo, pretože práve to je najťažšie na investovaní, a to nezlaknúť sa prepadov a držať akcie dlhodobo, aj keď ste možno krátkodobo v mínuse. V každom prípade týmto videom sa vôbec nechcem chváliť ani nič podobné, ide mi naozaj hlavne o to, aby som mojimi videami ukázal ľuďom, že to investovanie vôbec nemusí byť raketová veda a naozaj sa dá týmto spôsobom vybudovať dosť veľké portfólio, ktoré vás môže neskôr živiť. Týmto sa dostávame na záver tohto videa. Ak sa vám video páčilo, uistite sa, že odoberáte tento kanál a vidíme sa na budúce. Majte sa pekne, dovidenia.